Hello, good morning, dobré ráno. Dnešné video začínam trochu skôr. Väčšinou videa začínam vonku, ale teraz som sa rozhodol, že video začnem vnútri. To je komplex, v ktorom bývame. Je to taký typický druh komplexov, v ktorých väčšina bývame, keď žijeme, alebo keď sme teda v Thajsku. Čo je na tom, alebo čo to robí pre nás typickým je, že v podstate vždy vyhľadávame nejaké miesto, ktoré má bazén a vyhľadávame nejaké miesto, ktoré má posilovňu a väčšinou sú to miesta, ktoré taktiež majú nejakú recepciu a nejakú ochranku. V podstate tým pádom sa cítite bezpečne v tom mieste, máte základné nejaké utility, facility, nejaké veci, na ktorých si môžete na ktorých môžete tráviť čas. A napríklad v tomto mieste sú veci ako bazén, posilovňa, sauna, reštaurácia. A všelijaké rôzne možné služby. Recepcia nám preberá poštu a ochranka nás tu vlastne drží bezpečí. Hen tam je hlavná hala, v tej hlavnej hale v podstate je aj obrovské parkovisko. A to ako vidíte, keď auta vchádzajú a vychádzajú, tak musia prejsť ochrankou a je tam vlastne brána. Tá brána je semi-automatická. V podstate sú tam nejaké skeny a návštevníci, ako ste teraz videli, dostávajú vlastne návštevnícke pasy a obyvateľia, ktorí tu žijú, tak tí vlastne majú nejaký QR kód, ktorý keď idú, tak skenujú. Čo sa nás týka, tak my vlastne používame systém, ktorý je založený na rozlišovaní v tvári. Presne ako ste teraz videli. Že vlastne bol mi spravený sken tváre, keď som sem prišiel, alebo aj manželke, teda nám, a v podstate pustí to donútra len ľudí, ktorí majú oskenovanú tvár a potom iní v podstate prístup nemajú. Čiže je to celkom bezpečná, celkom bezpečný priestor pre nás a našu rodinu. Je to bezpečné prostredie pre malú chodievať von, napríklad hrávať sa tam pri bazéne s manželkou a proste nebojím sa o nich. Oh, wow, hento je tuším durian na tom strome. Oh wow, durian. Jeden ten plot stojí okolo 10 €. Ťažšie sa zoháňajú mimo sezóny, ale tak aspoň teraz niekde rastú. Môžem zastaviť. Samozrejme žartujem. A neviem, či to uvidíte. Tam je mesiac medzi tými káblami. A často sa ma ľudia pýtajú otázku, ako drahé to je v Thajsku. Ono je to taká zvláštna miskoncepcia, podľa mňa teda. Ľudia si myslia, že to je nejak špecificky drahé v Thajsku, alebo lacné, že tam je proste nejaká cena, ktorá je proste aplikovateľná úplne na všetko, tak to ale v živote nefunguje. Tak to nefunguje ani v Thajsku. A v podstate pre každého tu je nejaký budget. Pokiaľ ste bohatý človek a chcete míňať veľa peňazí, tak v Thajsku míňate strašne veľa peňazí. Pokiaľ ste človek, ktorý má trochu skromnejší rozpočet a chcete minúť menej peňazí, nejaký backpacker, že máte nejaký ruksak, s ktorým sa vydáte na cesty, na vandrovku, a cestou v podstate potom šetríte, kade sa dá, tak samozrejme v Thajsku máte vynikajúce možnosti šetriť, alebo mať proste taký šporlivejší tropický výlet, pretože napríklad v nejakých hosteloch sa v pohode ubytujete za 8 € na deň a možno aj menej. Čakajte. No,
možno aj menej. Hotelové izby sa tu dajú prenajať za 10 eur na deň. Čiže keď sem prídete na týždeň, čo neodporúčam, odporúčam aspoň tak na mesiac, alebo 2 týždne minimálne. Týždeň je strata času, podľa mňa, lebo toľko vecí, strávite deň v lietadle sem, deň v lietadle späť. Čiže keby ste sa prišli na týždeň, máte hotelovú izbu, čo je lacená hotelová izba, hej. Toto, čo máme my, to není lacená hotelová izba, to je vlastne komplex. Máte prístup k bazénu a všetkým tým výmoženostiam, čo som spomínal. Ale taká lacená hotelová izba v pohode desinku, čiže za týždeň miete 70 na ubytovanie. Sa zamyslite nad tým. Čo sa týka stravy, keď si chcete fakt akože žiť na minime, že kúpať si tie najlacnejšie veci, tak proste v tých takých malých lokálnych zónach, kde proste predávajú ľudia na motorkách jedlo. Ako teraz som okolo to išiel, akorát som to nenatočil. Tak tam kúpite proste si za deň, ja neviem, za 10 eur si nakúpite jedlo, hej. Z ktorého sa nájdete akože hotové. Čiže aj raňajky, aj obed, aj večeru. Čiže to máte nejakých 140 na osobu, takto. No, 140 na týždeň, hej. Že opäť, keď sa na tým zamyslíte, tak to je super lacné. Ale keď tu chcete žiť draho, tak samozrejme úplne bez problémov si nájdete nejaké miesto, ktoré je super luxusné, s neuveriteľným výhľadom, s neuveriteľným luxusom a zaplatíte za to neuveriteľné peniaze, napríklad nejakú, ja neviem, 5-bedroom villa s bazénom a s jacuzzím a so všetkými týmito vecami vás úplne v pohode vyjde proste, ja neviem, nejakú 1000 na deň, 1000 eur na deň, čiže to je na vás a na vašom rozpočte. Dajte mi vedieť, ak by ste mali záujem vedieť trochu viacej o cenách alebo o hocičom inom. V podstate ja teraz idem, ako vždy, keď tieto ranné príspevky robím, idem na moju Muay Thai hodinu rannú. Zatiaľ to mám tak 2-3 krát do týždňa, pretože sa nám to ťažšie darí skoordinovať s manželkou a s dcerou. Môžem tam chodívať každý deň, lebo to mám zaplatené, ale chodím tam 2-3 krát do týždňa. A v podstate uvidím, no. Musím to tak vymysleť, aby som tam mohol chodiť častejšie. Dneska je v Pattaji chladný deň, čo znamená, alebo chladné ráno, znamená aj veterno a 23 stupňov. Čiže je úplne neuveriteľné, keď som žil v Phukete celé tie roky. Za celé tie roky tam nikdy nebolo menej než 28 asi. A to je akože niekedy nad ránom. A teraz proste ráno síce svieti slnko, ktoré je teplé, ale tá teplota proste je veľmi svieža, je to neuveriteľné. Pre mňa je to za každým taký prekvapujúci zážitok, keď kráčam po ulici v Thajsku a brutálne sa pritom nepotím, čo už bol úplný štandard napríklad na tom Phukete. Čiže máme vynikajúce počasie, dúfam, že sa to premietne to vynikajúce počasie do vynikajúceho tréningu a že keď sa budem z tréningu vrácať, no, tak v ďalšom príspevku, v ďalšom videu, ktoré bude nasledovať po tomto, že budem mať perfektnú náladu po perfektnom tréningu, ale tak niekdy neviete z Muay Thai, čo sa môže stať. Často tam krv strieka aj na tréningoch, ktoré sú celkom nevinné, ale proste keď spárujete a človek vás zle trafí, tak mám kľudne s lakťom zlomí nos v priebehu veľmi krátkeho okamihu. Dobre, budem končiť zatiaľ. Vidíme sa za chvíľku. Čau, čau.